zápas Polsko si vyhrali nakoniec 4-1, hlavne vďaka tretej tretine. Návod, tvoj komentár, tvoje hodnotenie zápasu. Tak prvé dve tretiny sme sa nevedeli presadiť, chýbala nám tam efektivita v strelách a tretiu tretinu sme to zlomili. Keď hovoríš o tom, že vám chýbala tá efektivita, čím si to vlastne vysvetlí? Možno málo dôrazu alebo dobrá a pozorná obrana Poliakov? Tak tým, že Poliaci bránili, boli veľmi vzadu, tak bolo to ťažké sa presadiť, museli sme to dávať na bekov a potom nám to tam padlo. Keď strelil si gól, vyhrávali ste 1-0, ale hneď za 5 si 7-1-1. Som ostala tam vaša peťka, čiže čo sa tam stalo? Tak bolo, tak bola to naša nedôslednosť, kde sme si nedali pozor na, zadné dvierka. Do akej by to vlastne ovplyvnil ten zápas, ten rýchly vyrovnávajúci gól? Ako to aj prípadne nahľadalo vašu psychiku? Tak celkom sme padli, ale hneď sme to chceli otočiť, čo sa nám zo začiatku nedarilo a nakoniec sme to v tretej tretine zlomili. V tretej tretine ste to ako zlomili tromi gólmi. Čo ste si ale povedali v kabine pre tou tretiou tretinou? Takže na bekov musíme to všetko tam strieľať a dorážať, lebo ten super bránil. Po tom druhom gole prišli relatívne rýchlo sledie hneď ďalšie dva góly, čiže hovorí to o tom, že skôr to bol problém s nejakou psychikou, že ako keby vás vám nervozita zväzovala ruky? Tak určite boli sme nervózni, bol to prvý medzištátny zápas, tak... A pokon ďalší medzištátny zápas vás čaká už hneď zajtra proti Maďarom, čo s najčo pravdepodobnosťou bude priamy súboj o prvé miesto na turnaji. Vieš vôbec povedať, že čo čakať od tých Maďarov, čo by teoreticky na nich mohlo platiť? Tak nie sú veľmi dobrí korčuliari, čo sme si všimli, pôjdeme jasne do brany, budeme tam všetko strieľať.